Filmujem ťa. Rané kúpanie v rose. Jack, vpred. No poď, vpred. Poďme. Jack, vpred. No poď. Vpred. No ešte, poď, vpred. To je raná sprcha, že? Úplne najlepšia. Tak. Áno. Ty moje mokručky, psíček. No poď pekne, vpred. No poď vpred. Zlatý. Ček, sadni pekne. Sadni. To je ono. Štekaj. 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 Dobre, stačí ticho. Výborne. Sadni. Tak, dobríček. Tak je dobrý fešák. Čekaj. Voľno. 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 No čo je? Voľno. Utekaj vpred. Poď.